Hoši a hošky, zistili sme, že Tommy, ktorý vycucával svoju mamku, má aj kamoša. A dneska sa teda pozrieme na ďalšie video od Life of Luxury. Tentokrát ale musíš dať odber na tento kanál, inak to video nezapnem. Pripoj sa členom, ak máš na to peniaze. A samozrejme veľmi mi pomôže akákoľvek podpora, či už je to komentár, like alebo hypovanie tohto videa. Keďže nás YouTube trošku shadowbanol a snažím sa z toho vyhrabať. Takže ak toto video vidíš, tak bojujme prosím spolu proti YouTube shadowbanu. Díky moc. A my sa poďme spoločne báť. Aha, kamoško došiel. Dobrý deň. Her son isn't losing his mind. He created an imaginary friend to deal with the trauma from his brother passing. Jeho brat zomrel a ten týpek si vytvoril v hlave vymysleného kamaráta, ktorý sa práve ako keby ožil, alebo stal sa nažive, alebo neviem, jak to mám povedať. Proste ožil jeho kamoš, ktorého si vymyslel. Ale dobre ho krúti, jaká makarena. A mamka je jasná. Ever since his brother died, he hasn't been the same. OK. Wow. There's something really wrong with him. Niečo je s ním veľmi zle. OK. V minulom videu ma niekto normálne, že zhejtil. Twyler, ty rozumná hlava, prečo si nezapneš titulky? Myslíte si, že mi to nenapadlo? Z toho dôvodu si nezapnem titulky, lebo tu české titulky ani slovenské nie sú. Blázni. Počkaj, nie je to v preklade? To je bola halus, keby to preložili. Je tu po polsky. Cokolwiek widzieliśmy w kamerze, to nie chce nas tu widzieć. Cokolwiek widzieliśmy w kamerze, to nie chce nas tu widzieć. Widzę tylko chłopca, który stracił brata. Tylko chłopca, ktorý stračil brata. Dobre, dajme to naspäť. To teda nemôžem počúvať. Ojojoj. No one else seems to care. OK, wow. Tak... Niekto bol asi hladný. To som ja, keď dojde pizza, to ju takto inhalujem normálne. He's gone. I think something happened to him. Že niečo sa mu asi stalo. Nehovor. Jak to chytilo kameramana, veď kameraman nikdy neumiera. A kde má kameru? Jessica! Are you okay? What was that? Tak to bude dobre nabúchaná epizóda, hoši. He's looking through. Come on. Okay. Prečo zase pláva v tej posteli? Bro, tak to je dobrá bludovina. Hello, Lux. Dobre, toto dáme preč. Celé intro skipneme, takže vieme, čo sa tam bude diať. Oni samozrejme idú do baráčiku. No. This video for proof. A že im poslali video na to, aby im dokázali, čo sa deje tam. No ukáž. I don't want to do it. I didn't do anything wrong. A že nechcem to robiť? Please. No. I don't want to hurt them. Nechcem im ublížiť. OK. They're my family. Je to moja rodina. Dobre prevtelenie. Now Barbara wants us to help. Takže Barbara poslala takéto videjko a oni chcú, aby došli a pomohli im vlastne vyriešiť túto záhadu, alebo čo v tomto prípade už volajte, prosím vás, exorcistu, kámo. Nie youtuberov. Ukáž. Dobre. Klopu, zvonia. Všetci otvárajú rovnako tie dvere. Všetci. Hi. Are you Barbara? Yes, I am. Hi. We're here to help you with your son, Caleb. Will you people be able to fix my son? A že či opravia syna. Well, we can certainly try. Okay. Skúsime ti pomôcť. Take it to him.
All right, come on. To je halus mať bicepsy vzadu na ruke. Nie, prestaň. Dobrý biceps, taký veľký. You know, it gets awful lonely here at night. Že je to tu veľmi osamelé v noci. Kámo, čo robí? Veď to normálne mamka je na chybe. What? Pomalšie by to už nešlo. This is his room. Čaká si myslel, že ju zoberú do Hollywoodu po tomto. Že normálne bude hrať nových pirátov z Karibiku, alebo čo? But I need to warn you. Ever since his brother died, Musím ťa varovať, odkedy zomrel jeho brat. he hasn't been the same. Už nie je rovnaký. Bro, však nie je to náhodou tvoj syn, čo zomrel tiež? There's something really wrong with him. Niečo je s ním veľmi zlé. Listen, Ukáž jak. there's no need to worry. Nemusíš sa báť, my ho fixneme. I know how to deal with trauma like this. Just okay. let me try to talk to him. Okay, good luck. Že veľa šťastia. Come on. Okay. Bro, už je dosratý aj za ušami normálne. Okay. Prečo je v dupačkách, v pyžamku? Bro. Ešte musí byť riadne na hovno, keď reálne si, že človek, ktorý má pyžamo ako dupačky, a to reálne, keď sa chceš len vyšťať, však ty sa musíš celý rozopnúť. Mňa by porazilo z takých vecí. Be careful. It's fine. Čo chrčí? Však chýba mu brat. Čo? Ovláda ma. Mám ja... A on má koľko rokov? Bro je grown ass, je to normálne starý týpek. Hey, buddy. How are you? Čau kamož, jak sa máš? Bro, I think there's something wrong with him. Myslím si, že si mi niečo zle nehovor. Yeah, there's something wrong. He's been through a terrible tragedy recently. Prečo hovoria vedľa neho, ja keby tam nebol? No, I mean, something else. The problem is, he feels like he's alone right now. And he doesn't have anyone to talk to. Nemá sa s kým porozprávať, jasné. Však má kamoša, nie? You see this? I'm eye level with him to show we're equal. Že vidíš, ukazujem, že sme si na rovnako, lebo som veľmi vo výške jeho. Dobre, tak ho osral na odmenu. Bro, I told you. Something isn't right with him. Yeah, Kamo, to sú jak tí tvoji bratranci, čo sa vidíte po 30 rokoch a on zrazu dojde a dogrca sa vedľa teba. Chápeš? I'd be sick too if my brother died. Listen, I need to clean myself off. Then let's set up some cameras. Poďme nastaviť kamery. Okay, let's set up some cameras in this house. Okay. Teraz idú proste porozhadzovať kamery. Tomino, dík za jeden. Okay. It's good. Come on. Wait, bro. What? One of our cameras already spotted something. Look. Že jedna kamera už niečo videla, okej. Dobre. What is that? I think it Počkaj, vy nevidíte bročáča! To pekla, vy ho nevidíte a nikto nekričí, čakaj. Čakaj. Tu je. What is that? I think it's just a glitch or something. Myslím si, že to je glitch. To čo je za hovno? On mu normálne povedal, že to bude nejaký glitch, kámo. To je pohoda, jahoda. To je len nejaký glitch.
Zás ho nevidíte, sorry. Má tam hlavu. Má tam len hlavu, ide preč. That's not a glitch. Dude, something's there. Larynkitídu, keď sa mu tak ťažko dýcha, to skade vyťahujete také veci. Alright, let's go check it out. Bro! Kámo, ten typek je fakt dement. Who's on the camera in here? Come on. I think it was over there. Myslím, že to bolo tam, okej. Vidno, že má gulezo celé, no. A nič. A nič. Tajná miestnosť, hoši, pozor, tajná miestnosť. What's in there? Bro! Tam reálne išiel ten týpek, hej? Počkaj, si musím prehodiť webku, lebo bročáčo pôjde asi z dverí. Dám si webku sem na chvíľu. No a nič. A nič. There's nothing here. To není mŕtvý brat, hoši. To je vymyslený kamarát. Proste vymyslený kamoš v hlave. Nie mŕtvý brat. Dobre, zás tam je. Počkaj, teraz som tam vrátil onú kameru. Tu ju dám. Dude! To normálne hýbalo samé od seba, chápeš, že ho tam nevideli vôbec. To je aká halus, nie? Why would you knock that over? I didn't! Something Prečo on to na ňo zhadzuje, že prečo to on urobil, čo? pushed that on me! There's something in here with us! Look, there's nothing in here. I just checked. Let's just go talk to Barbara now. To je halu, že oni ho vlastne nevidia. Barbara? Kamo, mamka si určite niečo lúpla, normálne Barbara si lúpla niečo, normálne to vidíš, že fičí na nejakom zázračnom prášku, na nejakom hopšu prášku normálne. I hope everything's okay. Did you talk to my son? Yeah, we did. Can you fix him? Čo teraz reve? Však bola v pohode, nie? Listen, Caleb is a normal boy. He's not broken. He's just been through a devastating Caleb je úplne v pohode, chalán. Lemo je také, vieš, taký smutný, je. Rozdrvených Marťankov má, no aj všetkých. experience. If you want him to get better, you're gonna need to try to understand that. It's just sometimes I think we lost Caleb a long time ago. Čo? Že stratili sme Caleba už predtým? Okay, well, we set up cameras all over your house and in Caleb's room so we can see how he's behaving at night. You're not gonna leave me alone, are you? Že či ju tam nechajú samú. Čo je, čajke? I thought you could help keep my bed warm tonight. Stop! Stop! Ona povedala, že dúfam, že ja som dúfala, že mi pomôžeš one zahriať posteľ. Prosky! Čo povedala tá blúďačka? Zahriať posteľ. Barbara!
Toto som chcel dať. Jo. Barbora normálne rizuje. Tá, crazy. To čo dal za zvuk v prvom rade? A čo je hen tie chapadla namiesto nôh normálne? Barbara chce točiť iné veci a nie syna. Bože môj. We're just gonna stay in your spare bedroom tonight. If that's okay. Kamo, pomoc. Alright. Wow. Wow. I guess this is our room? Moja babka, keď bere prášky. Toto robí tvoja babka, keď bere prášky. Čo? Okay, take the bed on the right, you take the one on the left. Okay. Oh, dude, no way. What? The bed's completely soiled. Čo znamená solo? To neviem preložiť. Are you serious? Niečo je s postelou. Yeah, it's covered in piss. Ošťatá je tá postel. Pane Bože, čo tam oni robia? Like, it looks so bad. Like, oh my god. Damn, we're gonna have to sleep in the same bed. I'm not going to share this tiny bed with you. Že musíme sa vyspať v jednej posteli. Kámo, čo tam všetkým je? Že nejdem si s tebou zdieľať túto malú postel. Bro, I'm telling you, there's something else in this house with us. Is that seriously what you're worried about? Dude, Caleb is beyond traumatized. Že niečo je zle v tomto baráku, že to ťa reálne trápi, však ale Caleb je traumatizovaný. And his mom doesn't seem to be taking this seriously. A jeho mamka to nebere seriózne. Mamka bere seriózne iné veci. Ona nerieši sinátora, ona rieši ako nahradiť toho, čo už zomrel. Ona sa púšťa dopredu, že vlastne keď jeden odišiel, druhý príde. Jaj, boha, Krista Barbara, čo robíš? Why would you want to stay here after he squirted that liquid all over your face? Prečo by si tam chcel ostať, potom čo ťa obgrcal? Between you and Barbara, I feel like I'm the only rational adult here. All I see On si myslí, že je jediný, ktorý tam je dospelý. Damn. is a boy who lost his brother, and no one else seems to care. Bro, whatever that thing we saw on the camera was, it doesn't want us here. Že to, čo sme videli na kamere, nás tam nechce. We already checked, and there was nothing there. And we're not leaving without observing her son's behavior at night. Let's just go to sleep. Idú ho sledovať. Idú bročáča sledovať. But dude, Kámo, nie do ošťatej postele. On sa fakt k nemu rípe proste. To bročo už spí akože? good night. Damn. Idú spínkať. Počkaj, aby Barborka ešte nedošla. Tak vieš, medzi nich tak lupne trošku. To čo je? Prečo tak spí to... What? Mom's room? Prečo tak spí? Že to vyzerá ako chlap s parochňou. Tomu to je jasné už. Nemal predtým... Nebola tam iná izba? Nebola tam nejaká polička? Á, došiel kamoš.
Mne ešte tak napadlo, že si týpek nevymyslel, že ošťatá postel, aby mohol ísť s týpkom spať, lebo sa bál tiež, alebo čo? Tom jeho kamoš? Let's go. Že urob to rýchlo, čo? To je strašne random, jak oni môžu takto normálne spať vedľa toho, to je úplne random. Mamka je dobre vybavená. Okej! On len vázy rozbil, má uchylku na vázy, kámo. To nikto iný nepočul, hej? Nikto iný toto nepočul, vôbec! Nice. A ide ho požuť, ide ho zinhalovať, jak sa hovorí. Jak on má tie okuliare pri sebe zase slnečné. Obedva. Bro, wake up! Is that Caleb? Kokos, ale ho inhaluje. A je šťastný. A je mu dobre. Bro, let's go! Zas budú 20 minút bežať a barak je 5x5. This one's over here! Nikto nič? There's nothing in here. Where did the boy go? Chlapec, vie, to bol dospelý človek. Ošcaté, osraté, klasika. Hoši, to je Venom, to nič. Prečo by to chytal? Ugh. Parker, what is it? Sú si nejaké jeho veci vysraté, alebo čo? Huh? To je jak tá babka z tej hry. Ne. Ty kokos, kámo, nenávidím takéto postele. Nenávidím. Bro, he's gone. I think something happened to him. Niečo sa mu asi stalo, nehovor. OK, ale dobre čapol. Normálne ho to drží a škrtí, to je halus. Prvé, čo chytí okuliare. Are you okay? What was that? What? What is it? Hold on. Let me turn on night vision. Nočné videnie, to pomôže? Do you see anything? Look! What? No, dovidenia. Dobre mu je. I can see it! It's leaving the room! Come on! Okay. Je neviditeľný? No hovorili, že je to predstavil, že je to jeho kamarát, ktorý je predstavený a ožil. Ty kukus. A aj Barborku ide zohriať, jak chcela, víš, jak. Tá zase bude vrešťať.
Čo za obrovský barák reálne? Čo je to za obrovský barák? Všetkých skonsolidoval normálne. Však vyťahni. Ty kokos. Zožali, musíme ísť. Neverím, že robili niečo normálne. Dude, what was that thing? I couldn't even see it. I don't know, but I think it took Barbara. Čo to bolo? Neviem kámo, ale asi to zobralo Barbaru. Nehovor. Who the hell is Barbara? Let's just go to her car. Okay, Čo? Barbara. Who the hell is Barbara? Kto je Barbara? Veď vedel, kto je Barbara, čo trepe. Let's just go to her car. Okay. Čo? To nejak... Čo? Bro si predstavoval, že ho tam niekto balí? Že od natáčania sme nepočuli od Barbary ani od jej syna. Čistý larp, no. Že čokoľvek tá vec bola, nemyslíme si, že bola vymyslená. Ľudia sa normálne strátili v skripte. Alebo kamarát. Ako veľmi zaujímavé, určite mi napíšte do komentárov, čo si o týchto videjkách myslíte. Či vám prídu nechutné alebo chutné, a každému pochutí inak, výžiak. Nezabudni polesknúť odber, vidíme sa u ďalšieho videa a YouTube si myslí, že toto videjko je pre teba to najlepšie, tak na ňo klikaj. Čau!